Ahoj. Robíte niečo. Ja som robil niečo, takúto nadstavbu na hydraulický manipulačný vozík. Mladí by povedali, že to je taká vychytaná fičúra. On totiž ten hydraulický vozík sám o sebe prekutila. Nemá úplne taký význam, nevyužijete ho zas tak často, ale ja som rád, že ho mám. Mám ho už asi 5 rokov, vlastne od začiatku spolupráce s Unimaxom. A strašne sa mi hodil na začiatku, keď som zariaďoval dielňu, tak pri manipulácii s nejakými ťažkými strojmi alebo ich časťami. Takže som ocenil manipulačnú techniku od Unimaxu, ktorá mi už nejaký ten čas verne slúži. Jak valník, tak vozík s hydraulickým zdvihom nahradí ďalšieho človeka, bez ktorého by som sa pri manipulácii neobyšiel. Ale neskôr aj napríklad pri skladaní nábytku, alebo keď som inštaloval krbovú vložku, perfektné. Proste si to dáte do tej najnižšej polohy, nasadíte na toto rameno a potom si to zdvihnete naozaj úplne plynulo do výšky, kam potrebujete. Ale ako hovorím, prekutila väčšinu času ten vozík odpočíva, čo je škoda. A tak mi napadlo, že by som ho mohol využiť aj v medzičase. Už nejakú dobu mám v hlave práve takúto nadstavbu a teraz je mi ľúto, že som to nerealizoval skôr, pretože už počas niekoľkých dní sa ukázalo, že to je oveľa šikovnejšie, než som si vôbec dokázal predstaviť. Ten vozík sám o sebe je taká tá najlacnejšia verzia. Má len jednoduchý nožnicový mechanizmus a preto sa dá vypumpovať do výšky 70 cm. To na veľa vecí stačí, ale ak by som to chcel napríklad použiť ako pomocný stolík k stolnej píle, tak je to málo. Tam potrebujem aspoň tých 90 cm. A tak ma napadlo, že by som si na to urobil takúto nadstavbu, ktorá bude mať navyše viac funkcií. Hneď vám to vysvetlím. Ako hovorím, ak to chcem ako pomocný stolík k stolnej píle a potrebujem, aby potom klzol materiál, tak potrebujem, aby to hore bolo krásne, hladké. Takže som použil foliovanú preglejku z tejto strany, hladko foliovanú. Ale potom ma napadlo, že ak na to budem chcieť napríklad niečo postaviť, nejaký stroj, či už mobilný protah, pokosovú pílu alebo oscilačnú brusku, tak by to bolo na škodu, že to klzne. Potrebujem niečo protisklzové. A urobil som to tak, že z tejto strany je to protisklzové. Navyše som tam ešte zafrezoval také upínacie profily. No a ďalšia vec, aby to nebehalo po tom stolíku, tak okrem toho, že tam mám takú protisklzovú podložku, ktorá ale nie je úplne všemocná, som premýšľal, ako to urobiť. A napadlo ma urobiť takéto obojstranné zarážky, tak aby to bolo stabilné v oboch polohách. Je to na všetkých 4 rohoch a funguje to výborne. No a celý ten nástavec, alebo celá tá nástavba je vyrobená prakticky z jedného materiálu, a to z tej foliovanej vodovzdornej preglejky, ktorú som mal našťastie v zásobe ešte z doby, než sa zdražovalo. Takže ma to stálo relatívne 0,0 nič. Samozrejme, dneska už to bude o niečo drahšie, ale aj tak si myslím, že sa to oplatí. Najprv som si to narezal pomocou ponornej pily z veľkej dosky a potom som to na tie menšie diely už formatoval pomocou stolnej píly. No a nakoniec, pretože som sa rozhodol, že tie rohové diely urobím spojené na uhol 45 oddením, tak som ešte musel urobiť skosené rezy. Potom som premýšľal, ako to budem spájať. Ono predsa len tá laminovaná prekližka sa pomerne zle lepí. Nedrží na tom bežný stolársky lepidlo, dokonca ani polyuretánový. Takže ma napadlo, že by som to skrutkoval, ale zase som nechcela tu v tej hornej hrane mať nejaké skrutky. Tak nakoniec som to skúsil prilepiť na lamely. Asi by to šlo samozrejme aj na kolíky, ale práve v tých rohových spojoch sú lepšie lamely, takže som lamely použil všade. Tu v tých rohoch sú desiatky a medzi tými stĺpikmi a tými doskami sú väčšie 20. Čo som tak počítal, tak vlastne prierez tých lamiel a ich plocha pre lepenie je väčšia než zodpovedajúce kolíky. Takže by to pevnostne malo byť lepšie než kolíky, ale o tom si možno povieme niekedy v nejakom inom videu. No a potom som už len do tých rohových dielov vrtal otvory pre vratové skrutky. A tu do tých pohyblivých dielov som musel vyfrezovať drážku o priemere 6 m pre tie skrutky a nakoniec som musel vyrábať tieto matice, aby boli všetky 4 rovnaké. Ak chcete vidieť podrobný postup, ako sa takéto matice vyrábajú, môžete sa pozrieť na jedno moje staršie video. Takže som k tomu potom ešte potreboval 4 vratové skrutky, 4 veľkoplošné podložky a 4 natlkacie matice, ktoré sú vlastne vo vnútri toho. No,
Aby som nezabudol, samozrejme som všade zrazil hrany a na tej druhej strane, na tej hladkej, som ich zrazil o niečo viac, aby tam vznikla taká nábehová hrana. Pokiaľ tlačím ten materiál, tak aby sa tam lepšie dostával. Ono tomu napomáha aj to, čo neviem, či je zámer alebo iba vlastnosť toho konkrétneho vozíka, že tá horná doska nie je vodorovná, je malinko sklopená, čo sa ale vlastne nakoniec ukázalo ako dobrý, pretože keď vám ten materiál nabieha, tak to tu máte vždy pod úrovňou napríklad tej stolovej píly. A ono vám to nabehne až tu, je ten nábeh vlastne úplne plynulý. No a ako som hovoril o frézovaní týchto upínacích profilov, najprv som to skúsil urobiť pomocou ponornej píly, ale pretože mám akumulátorovú, ktorá má veľmi úzky pílový kotúč, tak to trvalo strašne dlho. Takže nakoniec sa ukázalo, že rýchlejšie a predsa len aj presnejšie a čistejšie je urobiť to pomocou hornej frézky. Po vyfrézovaní tých drážok sa ale ukázalo, že sa pomerne dosť zoslabil ten materiál, tak ma napadlo, že by som tam dal na stojato nejaké priečky, čím by som ale rozdelil ten vnútorný priestor. A to by bola škoda, pretože už som medzi tým zistil, že je perfektné, že tam môžem vkladať napríklad nejaké dlhé veci, či už pravítko od píly alebo nejaký dlhý materiál. Takže som premýšľal ako na to. Nakoniec som tam urobil takéto podložky, čo je dobré aj preto, že sa do nich mali vruty zašroubovať. A aby som naozaj spevnil tú hornú dosku, tak som si ešte vyrobil taký stĺpik zase zo 4 kusov preglejky, ktorý som v rohu spojil pekne na koso. A ten stĺpik tam pasuje tak perfektne, že tam sám o sebe drží, ale môžem ho v prípade potreby kedykoľvek vybrať. Čo sa týka samotnej obsluhy vozíka, tak týmto sa to spúšťa dole. A touto nožnou pákou sa to tam pumpuje nahor. Je tam hydraulika, takže je potrebné občas riešiť aj výmenu hydraulického oleja. A pretože každá hydraulika má nejaké netesnosti, tak je jasné, zvlášť ak je to zaťažené, že po nejakom čase to môže trošku klesať nadol. Sú tu také zarážky, pomocou ktorých si vlastne môžete fixovať nejakú konkrétnu výšku. A ak by ste chceli fixovať nejakú inú výšku, tak si buď to tie zarážky môžete urobiť napríklad inak dlhé, alebo si ešte pod tie zarážky dať nejaké drevené špalíky. No a čo k tomu povedať ešte na záver? Nie je to plnohodnotná náhrada za nejaký veľký hydraulický pracovný stôl, ktorý je samozrejme väčší, inak dimenzovaný, predpokladám, že aj stabilnejší, ale niekoľkonásobne drahší. Je to naozaj len nástavec pre lepšie využitie takého malého hydraulického manipulačného vozíka, ktorý sa v základe dá zohnať za celkom zaujímavé peniaze. Aby som to len nechválil, respektíve aby ste mali k dispozícii všetky informácie, tak je potrebné povedať, že oproti nejakému inému pojazdnému pracovného stolu je toto pomerne ťažké, ale zas na druhú stranu tá možnosť výškového nastavenia úplne presne na milimeter, ako potrebujete, tá je na nezaplatenie. Zatiaľ, čo doteraz som vždy premýšľal, kam ten vozík schovať tak, aby mi moc v dielni neprekážal, tak teraz ho mám naopak stále vonku na ploche. Je mi po ruke a môžem s ním posilňovať, ako potrebujem. A aj počas tých niekoľkých málo dní, čo ho používam, naozaj prečil moje očakávania. Používam ho ako na tie stroje, na oscilačnú brúsku, mobilný protáh alebo pokosovú pílu, tak aj ako úplne obyčajný odkladací stolík alebo nejaký pracovný na menšie veci. A samozrejme ako pomocný stôl pri obrábaní, či už na protahovačke alebo na stolnej píle. A ešte na úplný záver mám na vás prosbu. Ak by vás napadlo nejaké vylepšenie konštrukcie, alebo máte nejaké ďalšie nápady, ako využiť tento vozík s nástavbou, dajte mi to prosím vedieť do komentárov pod videom. Pod videom nájdete aj odkazy na všetky produkty, ktoré ste videli. Ďakujem, že ste sa pozerali, majte sa krásne a robte niečo,